Kohútka, 10. február 2013. Kohútka, 10. február 2013. No, asi zaznamenané, nie? Tam jeden vlek. Vyzerá to tu celkom pekne, cesta je dosť hrozná. No. A ja idem skúsiť natočiť svah. Uvidíme, čo sa bude diať. No, ideme to skúsiť. Čierna dráha. Vyskúšame nové lyže na čiernej dráhe. No čo? Už sa vám nechce ísť na čiernu dráhu? Čo? Už sa vám nechce na čiernu dráhu ísť? Je to také rýchle. Rýchle a dlho čakáš v rade potom. Ja to idem ešte zaznamenať. Treba ten čas ísť, kedy máme vypadnúť, lebo... 13:30, ukazuje to na tých turniketoch, áno. 13:30. Normálne tam, keď prídeš, tak fakt sa zmení ten displej a tam sa objaví, že lístok platí do 13:30. Hej, takže treba zastať. Keď vojdeš, on sa otočí a treba zastať a pozrieť si. No, a ja idem skúsiť natočiť tú dráhu. No, vyzerá to byť pekný padák. Očí ako svíňa. Hore kopci. Nie je to taká hrúza, tieto lyže idú sami. Dúfam, že je to natočené. Už zas 15 minút v rade. To ma jezdí.